Vítam vás u nového videa, konečne. Dlhšie sme nenatáčali, lebo proste náš život je teraz v krabicách, takže sme na to nemali energiu ani moc chuť. Dneska mám ale taký voľnejší deň, ja mám tréning vršku. Sme sa rozhodli, že ho natočíme dnes. Plus vám zodpoviem nejaké otázky, čo som vám dávala na Instagrame, tak sa pokúsim aspoň na nejaké odpovedať. Ideme teda primárne ramena, trochu chrbát, ale teda dopredu hovorím, že môj tréning vršku není akože vyslovene hypertrofický, takže to bude taký kľude, ale však to si všetko povieme behom tréningu. Ideme najprv ramena. Mám rada v rámci warm-upu ísť na kladku. Ideme jednoručné v podstate rozpašky, tým, že používam tento adaptér na kotníky, aby som nezapájala toľko zápestie. Outlaw getting off when he calls envy. Hit the peanut gallery, they all jelly. Yeah, they gon' remember mine. Yeah, we let them say what they gon' say about us. That ain't nothing, I ain't bothered, not a problem. Haters hate, another day and dollar. Keep your money ready, have you pay the homage. Delay the profit, we gon' freeway on it. Yeah, no real one, nothing comfort. Môžeme ísť domov. Už mám pumpu. Prvé idem tlaky, teraz nechodím s jednoručkami, ale idem izolované tu na multiprese, alebo teda tam na izolovaných tlakoch a pôjdem tu nejakú aj silovú nejakú sériu, ale väčšinou to budú také série okolo proste 10-12 opakovaní. Takže dám si nejaký warm-up ešte. Your bottom dollar, I'm a classic. 64 Impala, me, I been the plug. Plead the fifth when the name that get brought up. Real legend never die. Still with the business, you should probably let it lie. Side 4 and 9, that's Korea suicide. Tell her one time, forever in my prime. They remember my name. Mi teraz nepomôžeš, že? Máme desiny, to je taký môj strop. Mám dosť problém so zápestiami, tak používam tie bandáže. Skoro celý tréning mi to fixuje zápestie. Teraz som si to dala na hovno. Ty s tým nemáš problém, ja si to väčšine dávam opačne furt. Jaj? Cítim sa v tom taká stabilnejšie proste v tých zónach, že? Sú dobré, no. Hlavne na tie tlaky, ale ja ich mám kľudne aj normálne potom na rozpašky a tak proste sa cítim taká safe. Dobre, takže dám si túto jednu ťažkú sériu. Proste môj tréning fakt na vršok není vyslovene hypertrofický. Ja sa teraz snažím len nejak ten vršok ako keby udržať, ale proste nesnažím sa ho nejak budovať. Proste v rámci mojej kategórie, takže to je môj taký jediný cieľ, ale úplne ho akoby nevynechávam z tréningu, lebo ani to si nemyslím, že je dobré, keďže telo je nejakým spôsobom celok a keď chcem cvičiť ťažko nohy, tak proste potrebujem mať silné aj medzilopatkové svaly a všetko. Takže ho nevynechávam, ale proste môj tréning vršku je taký akože v pohode. Je hodne ľahký, než taký, aký býval, no, kedysi. Keď tak mi pomôže, ja mám chuť si dať nohy sám. I'm on my prime, I'm feeling like Steph. I get my shot and I promise it's wet. Waited too long, but I told him I'm next. I need my bag, just want me to check. Cable was mine, I ain't taking less. I told them all I'm as real as it gets. Shit be a shit, dog, I'm cutting the net. I thought I told them I came for my spot. They told me time is like money, that's why I done made it. I sweated, I'm spending a lot. They never seen the hours I put in to get here, they only just see what I got. I spent my time in the lab all this winter, I sweated the summer is gonna be hot. I cannot lie on this shit. Keď si pamätáš tú dobu, čo som tlakovala s 20-kami, s jednoručkami, to už dávno preč. Dneska dávam tak 15, ani to možno, ne? No, tak to sme na to podobné. I paid a lot for this shit. They got some money to spend. I got some money to get. I gotta talk on this shit. I swear I told him I'm him. I feel like I'm in the league. I just keep making these hits. Took a little break, but I swear that I'm back. Going ask anybody, put a city on the map. They was trying to call when they sent a contract, but I never be. Takže ideme teraz na rozpašky. Takže prvá a taká najčastejšia otázka, jaká mi teraz chodí. Aj tým, že je teraz súťažná sezóna, tak sa mňa veľa aj moje baby pýtajú, že jak to mám ja, že či budem vôbec súťažiť. To je taká pochopiteľná otázka, ale ja na ňu vôbec nemám odpoveď, pretože sama vôbec neviem. Teraz sa spíš prikláňam k tomu, že vôbec, že proste nie, že nemám to absolútne v pláne, jak sa mi to proste zmení v hlave ešte počas nejakej doby.
období, ale určite ja som vždy mala tak. Po súťaži som potrebovala nejaké obdobie, kedy zostanem úplne proste mimo toho, že ma to vôbec proste neláka, nechcem vôbec, akože nemám na to ani pomyslenie. A že potrebujem byť taká kvázi, že hladná potom, že mi to musí strašne chýbať. A to mi teraz vôbec nechýba. Aj keď je tá súťažná sezóna tak, že vôbec absolútne ma to teraz neláka. Hrozne ma tam odrádza veľa vecí. Aktuálne v mojom postavení poviem tak, že neviem, ale spíš teraz hovorím možno, že nie, že proste absolútne na to nemám ani pomyslenie, vôbec sa mi do toho nechce. Každopádne to není dôvod preto, aby som nejako akoby stagnovala v tom tréningu, alebo tak, že nepotrebujem mať v hlave len nejakú súťaž, aby mňa bavil nejaký progres a celkovo tréning. Takže to je moja odpoveď. Moja odpoveď je taká hodne nejednoznačná, spíš nie momentálne, ak áno, ale vidím, ako sú vidieť ramena, vieš? Dáme aj bicáky? Ideme rozpašky, pôjdem nejaké 2-3 série, uvidím. Každopádne rozpašky s jednoručkami moc nemusím, aktuálne ich nerobím až tak moc. My sa potom vrátime na kladku, kde ich mám radšej. A to preto, že proste to rameno pracuje hlavne v tej úplne že vrchnej fázi. Takže sa snažím si to tak nejak úplne že sťažovať stále. Takže už dávno nerobím rozpašky s desinami, ako kedysi. Ale snažím sa ísť hodne kontrolovane a fakt si to sťažovať, lebo toto sa dá hrozne akože... There ain't no one like cause of you dumb or you crazy. There's no way, G. Me and my clique, we handling biz while you and your clique just act fugazi. You couldn't persuade me to give a damn, it just don't faze me. I got my Xbox, she can't play me. Money in a text box, I get paid. We the best. We the best. No contest. We the best. We the best. No contest. Takže zoberiem šesky, na ďalšiu aj menej, lebo proste to rameno proste tu nepracuje vôbec nijak. No pracuje hlavne tu. Menšia váha a budem sa snažiť viac to teraz držať hore. No neviem fakt z čoho. I na bicáku mám, vidíš to? To the test, for the rest there ain't no contest. So what's next? Got me leveling up, I'm obsessed. I bring the fire like I'm possessed. My personnel and my clique is the best. There ain't no contest. There ain't no one like cause of you dumb or you crazy. There's no way, G. My clique, we handling biz while you and your clique. Už sa mi strácajú ramena. No ale cítim, jak proste ich fakt silovo teraz vôbec necvičím, jak som na tom strašne zaslábla. A ešte tá jarná únava proste. Ale vôbec sa mi nechce úprimne. Akože fakt, že zero motivation. Ďalšia otázka. Ďalšia otázka je, že či používam pre tréningovky a nejaké stimulanty, tak to už strašne dlho občas. Ale teda to sa nestalo už strašne dlho. Ku koncu prípravy som si vedela niečo dať, ale raz za časť. Ináč, keď mám aj doma pre tréningovku, tak mám bez stimulantov a v tréningu používam iba Aminostim Free od Jim Beamu. Inak vôbec. Čo mám za stimulanty, tak je káva. To sú také, aj to už som zredukovala na 2 denne. To nie je až také hrozné. Ako občas nie sú úplne ideálne dni, úprimne zrovna. Dneska som si dala Monstra, teraz vlastne pijem v tréningu, ale to fakt je strašne že výnimočne proste, takže nefungujem na žiadnych takýchto stimulantov na pretréningovkách a podobne. Že keď aj pre tréningovku, tak určite bez tých stimulantov. Ale fakt je to strašne raz za čas, snažím sa to proste nedávať v tom tréningu aj, lebo viem, že kopec ľudí funguje tak, že si potrebuje dať niečo, aby malo kvalitný tréning. A to si myslím, že je chyba a je to škoda. Takže sa snažím neupínať na takéto veci, že potrebujem niečo, aby som mala dobrý tréning. Feel like John Moran, need a triple-double. Told him check the stats, yeah I got a couple. I don't drop the ball, now I never fumble. I'm the MVP. Hotovo, obliekam sa, zakrývať formu. Vrátime sa ešte k rozpaškám, ale ideme ešte na tú spodnú kladku, ktorú mám radšej. To nenatáčaj, to je bad influence, nie zero, to je špatný influencing. Kladka je taká o dosť ťažšia táto, takže tu pôjdem takých, ja neviem, 8, podľa mňa nespravím ani 10 opáčiek si. A dám tam tú najmenej možnú váhu.
like John Morant. Need a triple-double. Told him check the stats. Yeah, I got a couple. Nedám asi 10, že spíš 8, tak ja nedám 8, ja mám rada 9. Neviem prečo. Alebo napríklad, že nemám rada, že 6, ja dám 7. Ja sa tam cítim úplne akéby najlepšie, že, ale ako hlavne pri tých nohách. Že tam mi normálne... Koho? Čo je futbalista? To mňa nezaujíma. 9. Now I never fumble. I'm the MVP. Now I feel like Russell. Feel like John Morant. Need a triple-double. Told him check the stats. Yeah, I got a couple. I don't drive the ball. Now I never fumble. I'm the MVP. Now I feel like Russell. Yeah, they don't want it done like I want it, dog. Yeah, they say they want it, then they took the summer off. I've been going down the list, checking numbers off. 9. Aj tieto rozpašky mám radšej, lebo už od spodu ťa vlastne ťahá tá váha. Takže dáme ešte jednu sériu a tým v podstate ramenami skončím. Ešte pôjdeme trošku delty, ale pre mňa, alebo celkovo aj klientom dávajú iba, je to vždycky nejaký tlak a sú to rozpašky, nejaké varianty, ale to je tak jediné vlastne, čo využívam na ramena, takže to mám za 20 minút ani možno niekedy zbúchané. Ale tieto jednoručné nakladky mám rada, lebo už zo spodu proste ťa tlačí tá váha a snažím sa tu nevyužívať žiadne akože momentum, proste netrhať s tým ani smerom dole, ani smerom hore, takže to fakt je keby náročné, aj keď tam nemám skoro nič. Posledná sérka, ideme trošku na chrbát. 1,000 times, yeah, I traveled around 1,000 miles, feeling so tired, but you know I can't stop now. Came way too far, won't throw in the towel. It ain't looking real good, but I won't give up. Pac said that I gotta keep my head up, so I ain't going nowhere. Yeah, I'm standing right here. Demons all around, but I ain't got no fear. You can kick me around, but I won't stay down. I run this town, ain't backing down. We going them rounds. Yeah, the winds will blow, but these roots too deep. I'm on my feet, the underdog, and I won't be beat. In the fire now, but I won't be burned. I was waiting for this, and now it's my turn. Sweat on my face, blood in my eyes. Been underground, now I aim for the sky. Don't quit now, you can last longer. All these wounds only making you stronger. Don't give up now, yeah, you gotta climb. Go and give it your all until the end, until the end. No takže presúvame sa na chrbát, kde mňa čakajú 2 cviky, možno dám ešte nejaké sťahovanie. Idem najprv na jednoručné. Príťahy tieto mám strašne rada, využívam tu trhačky, lebo proste why not, k lepšiemu precíteniu chrbta. Je to proste top. No ďalšia otázka je zrovna na vršok, že jak často ho cvičím. Aktuálne je to raz do týždňa, čož ma mrzí, lebo mňa proste vršok vždycky strašne bavil, ale jak som už hovorila, tak vzhľadom k mojej kategórii ho musím trošku stopnúť, lebo mne proste rastie iba z toho, že sa pozriem na jednoručky, mám pocit, že proste tie nohy si musím strašne vydreť a nejde to tak ľahko, jak ten vršok, no. Takže ja predispozične by som mohla ísť spíš do bodín, kvázi z toho, jak mi keby veci rastú a jak mňa bavia, ale to samozrejme nejdem. Vzhľadom k mojej kategórii ho teraz cvičím raz do týždňa a čo jak vidíte v tom tréningu, tak proste je to spíš o takom tom precítení, nejsú to veľké váhy, spíš sa snažím fakt akože veľmi kontrolované pohyby robiť, nevyužívať akože proste pohyby pánvy, nohy a podobne, takže viac je to o takom precítení. A je to teraz aktuálne raz do týždňa, plus občas chodím na box, kde tiež ten vršok akoby dosť pracuje. Mne celkovo vršok pracuje aj pri tých nohách. Ja mám takú tendenciu, keď cvičím nohy, proste hodne byť taká zatnutá, či už v leg prese alebo podobne. Ja som napríklad však nikdy necvičila proste biceps a triceps, nikdy. Akože ja by som asi všetky série za celý môj život spočítala na jednej ruke na tieto partie. Mne hrozne proste pracujú tréningu, no. Takže ja aj tam zapájam vršok, ktorý mi potom akože reaguje už z takýchto akéby blbostí. Ja musím nad tým fakt akéby hodne rozmýšľať teraz nad tým vrškom, že koľkokrát ho budem cvičiť a akou intenzitou, no. Takže tak. I'ma get it, you know I be on a what? Yeah. You know I be on a what? Man on a mission, I'ma get it, you know I be on a what? Yeah. It's all hard, ain't no fear here. You ain't giving this a Keď
Pridám ešte jednu tehličku tam prihodím, ale to bude dosť. Ďalšia otázka je, či v off-season treba kardio a či ja robím kardio. Myslím, že v každej fáze určitá forma kardia je dobrá, že či už človek naberá proste, alebo je v diete, ktorý sa to samozrejme najviac ako hodí v rámci výdaju, ale aj keď chceme naberať, tak proste nejaký pohyb mimo fitka je podľa mňa akože strašne dôležitý a ja stále od prípravy, v príprave som mala tak zaužívané, že som veľa krokovala, že to bolo moje primárne kardio, že som netrávila v podstate hodinu na nejakých schodoch, ale že som mala ten výdaj rozdelený fakt do celého dňa a že to bol taký ten prirodzený pohyb a to mi hodne keby od tej prípravy dlhej zostalo, že každé ráno krokujem, každé ráno idem proste na prechádzku, je to už taký akože zvyk odvtedy a myslím si, že proste je to vhodné v akékoľvek fázi, či už proste naberáš, lebo proste potrebuješ rozhýbať ten metabolizmus. Samozrejme je to zdravé na naše srdce, určite by som ho nevynechávala vôbec v žiadnej fáze. Rolling in and doing that work. Check priorities, I'm doing that first. Check's big and I'm sure that hurts, but it's checkmate. We ain't selling short, no to work. Ain't nowhere to hide. You ain't gotta see me come and keep me. Aktuálne si prechádzame nejakou jarnou únavou, že? Toto je ináč cvik, kde by som sa najradšej strašne utrhla z reťazu. Že ako si dala fest bomby váhy. Neviem, proste tu mňa to strašne láka si dať oponu. Toto mi hrozne proste sedí, vždycky mi to strašne sedelo a tieto naše uchopy v gyme sú brutál, tie neutrálne. A že mám chuť tu ísť proste také bomby, že na 3 opáčka, vieš? Ne, je to málo. O jedno ešte dám. Ja už to potrebujem tu z tej vrchnej cítiť, že to je dosť heavy. Just want me to check. Cable was mine, I ain't taking less. I told them all I'm as real as it gets. Shit be a shit, dog, I'm cutting the net. I thought I told them I came for my spot. They told me time is like money, that's why I done made it. I sweat it, I'm spending a lot. They never seen the hours I put in to get here. They only just see what I got. I spent my time in the lab all this winter. I sweat it, the summer is gonna be hot. I cannot lie on this shit. Tá bola úplne taká samšulek. Dobre, ale takú mám vždycky iba jednu, takú na chuť. Ale v rámci toho, keby udržania toho vršku, je fajn tam stále mať nejaké silové prvky, ale u mňa to je tak jedna séria proste. Každého cviku maximálne. A potom už idem trošku dole, ale stále tam tá jedna je a na ňu sa vždycky teším. Ďalšia otázka je, koľko mám jedál počas dňa. Ja mám tak 5-6, spíš 5 teraz. Takže mám radšej, že je to jedlo viac rozdelené počas dňa, než veľké porcie. To mi aktuálne teraz viac sedí a jak je viac teplejšie, tak mám problém trošku s tým jedlom, takže si to radšej keby rozložím. Mimo toho tréningového dňa je toho potom menej, to sú väčšinou 4, lebo tam není to potréningové jedlo, ale v tréningový deň je to väčšinou 5 jedál. 3 hlavné, jedno pretréningové kaša a potréningové kaša. Took a little break, but I swear that I'm back. Go and ask anybody, put a city on the map. They was trying to call when they sent a contract. Na terase, stačilo, bo mi narastí chrbát. The thing I said, man, they know it's all facts. Told them if they want a verse, and they go and get text. Told them last year that I'm coming for it all. Go and check the numbers, dog, I'm putting up stats. Yeah. I'm on my prime, I'm feeling like Steph. I get my shot and I promise it's wet. Waited too long, but I told him I'm next. I need my bag, just want me to check. Cable was mine, I ain't taking less. I told them all I'm as real as it gets. This shit be a shit, dog, I'm cutting the net. Čo? No, ďalšia otázka je, že ako často mám rest day. Aktuálne mám 3 až 4 tréningy týždenne, takže to vychádza, keď to tak počítam. Koľko? Takže mám dosť rest dayov. No akože mám 4 tréningy do týždňa, tak to vychádza 3 rest day, ne? Každopádne. Je to viac jak kedysi, logicky viac jak v príprave. Keby mi niekto, ja neviem, ešte 2 roky dozadu povedal, že toľkokrát budem odpočívať, tak mu poviem, že to vôbec nezvládnem. Teraz sa strašne teším na rest day. Ne, že by mňa tréning sral, ale proste, neviem, už som sa to začala, proste v hlave som si to
to prekopala úplne, že je to proste súčasť procesu a ja mám proste rest day rada. To znie hrozne, že chcem odpočívať, že? Úplne normálne vnímam, keby to bolo súčasť akože celého toho, že mi to vôbec nerobí problém. To ďalšie to neznamená, že sa v rest day nehýbem, mám aspoň viac času na prechádzky, na svoje veci, proste si porobiť. Vôbec to nevnímam nejako negatívne. Aj teraz som bola vlastne na masáži v rest day, takže akože úplne, neviem, kedy som to brala úplne, že strácam progres, strácam nohy a podobne. Samozrejme, už som z toho vyrastla. Viem, že to tak není. Chápem, aké by tie baby, že to tak niekedy majú. My sme proste v tomto také maximalistky. Sa radi tak tríznime a podobne. Hlavne v tých prípravách vám trošku šibe. Aj mne, že máte pocit, že keď nejdete cvičiť, že proste strácate svaly. Samozrejme, že to tak není. Deti moje. Že tu nedočiahnem na zem, vidíš? Hobbit. Zakončíme ešte delty backdeckom a to bude v podstate koniec nášho tréningu. To bolo 10,5. Máme tu Dominikov šalát. Sú profi desky trenéra. Takže to bol dneska môj tréning v vršku. Viem, že to není žiadny extrém, že to není možno zábava a nie sú také bomby, jak idem aj na nohy. Každopádne budem na video nikdy robiť, čo nerobím, aby to bolo pozerateľné. Mohla som ísť totálne bomby, tu na smrť lákať a určite by to bolo ako asi väčšia zábava. Snažím, aby to bolo autentické a proste toto je teraz môj tréning v vršku, ktorý je fakt keby lahučký, není hypertrofický, nesnažím sa vyslovene o nič, takže bohužiaľ tak teraz cvičím. Možno si z toho niekto niečo vezme, že musím cvičiť v rámci toho, jak potrebujem vyzerať v danej kategórii, že to není vždycky o tom, že cvičím to, čo ma baví, by som chcela. Proste ten vršok mňa vždycky bavil a chýba mi to kvázi, ale musím cvičiť tak, aby som vyzerala, jak potrebujem v svojej kategórii, aké sú kritéria. To si mi kazí myšlenku. Ja sa tu strašne hanbím a proste on dojde a díva sa na mňa. Promiň. Sorry, akože žiju, že dýcham třeba. Neviem, že dlho, keby nevyšlo video, lebo teraz proste sa nám dejú také zmeny akože v živote, tak už sme to úplne nestíhali, ale každopádne mám pre vás kopec nápadov a určite sa posnažíme ďalšie mesiace do toho zase obuť. Bude tu toho určite viac. Vidíme sa u ďalších videá. Ježiš, tu je už blázenec úplný.